Ahojte, milí diváci. Dneska v Táborových správach sa dočkáte nielen workshopov, ale aj vodnej hry. A to bude asi všetko. Chlapci, si robíte goralky? Áno, jasné. Náušničky. Sarosly? Náušničky my si robíme. To budeš mať akože chain, hej? Akože frajeris? Lukáš, teba tiež chytili handmade veci, áno? Áno, snažím sa trafiť dieru a prepchať. Ja, potom to budeš pekne nosiť, akože, hej? Na ucha si to dávaš. Už krásny. Ukáž ten sváž? Tak si. Dobre, nehaj si to tak, že koľko je. Kika, čo z toho bude, až to bude? Mal by to byť náramok. Je taký akože prepletaný? Taký je dole. No, ty máš toho nejak menej. Ona neskôr začala. Aha. A vy čo robíte s tými tričkami? Kreslíme. Čo tam kreslíte? To je vážne. Kika, ty čo tam budeš mať? Ja? No. Tu meno, ale dopredu ešte neviem. Vzadu budem Ešte mať nevieš, meno. aké meno, hej? Nie. A vy čo tu majstrujete? Vybíjam. Tak, vybíjam. No je vážne. Fakt? Vybíjam, no vybíjame Chceš písmeno. vybiť niečo? No vybi tam. Zuby alebo tak. Ale ne. To sú písmena na to? Áno. Ukáž to? Tu máš SBS. To je Bčko. Neviem, daj si to na krk. Úplná frajerina toto. Niečo normálneho. Názov týmu. SBS. To pre Jančio. SBS. Jáno, to si dáš na krk potom. Ho nechať, aby sa zabil? Veď je to absurdné. Nechaj ma tak. Ešte ne. Ticho, to musí byť. Si Magor, P. Vôbec to tak nie je. Počkaj, vôbec to tak nie je? Nie, ten otáznik je tam zlé, hej. Nie. Martin, povedz niečo. Však to tak nie je. Je. Nechajte ho. Chcete páchať násilie na jeho slobode? Chceš páchať násilie na jeho osobe? Si presvedčený o tom svojom názore. Ty si proste není taký, že... Karina, to sa tak nedáva. Ja viem, ale ja to dávam tak, lebo nechcem na celú. To toľko veľa? A Jara má nejak málo. Netreba viacej. To je iba šláčka, ochutná. Jaký pandrlak teraz. Mám zatrest. Marco, ty si riadne Hej, ale Marco má toľko veľa. Ale on tam nemá skoro nič pri ústach. Takže nemá, má. Kika, už si holila niekedy nejakého chalana takto? Určite nie. Ani tak z diaľky zo žiletkou? Ani takto nie. Zo žiletkou z diaľky? No, tak to Určite vieš. nie. Takže premiéra, hej. No, pripraviť sa, pozor, stále. Marco to už má dole. Vieda Marco, tak to Otoč sa, líco. Ja on má okuliare, to podvádza. Kde má? A máš teplú vodu. Však ja viem. Facky, oči. Ešte. Ale Rapičko! No poď. Dobre to dávaj, takto to dáko. doľava, doprava. Doprava. Robuš! Flášti tu, flášti. Kým máte vodu, ešte hráte. Rapičko! Ja už sa odholila. Skoro, no. Bence jaký Santa. Majú úplný Elvis bokom brady. Kúkaj do toho. Bude koniec? Ale Kika, ide ti to dobre. Máme ešte. No ukáž sa ty moja fúzatá.
To je ona, Santa Clausova žena. Ty moja fúza, tá ďalšia. Ochutná, je to šlahačka. No? Vystrž jazyk, Kika. Ja som bol, ja som si zažiť. Karina, aj ty si daj. Ja už som mala. Ja teba som nevidel. Dobre. Pozor, štart. Pop champagne. Na druhú stranu otočím hlavu, no hej. V dnešnom modernom... Stop! Jedna z dvoch. Ale bol zás. Nepohral, to musím mali. Ale to není zle. Hovorím nejak, že... Jo! Ale ešte viac tam bude. Ale keď keď... Kika, ty si tam nejaká uťahnutá. Kuk! Ešte raz, kuk! Toto stanovište sa volá Kozačka a vašou úlohou je tu nám celá skupina prebehnúť od dola nahor. S tým, že kapitán bude mať vodu s týmto saponátom rozmiešanú, vylejú na to a ostatní z dola budú bežať hore. Takže pripraviť sa, pozor, štart! Dobre, nie to nič rozumiem. A Ludo, ty v tom máš nejakú prax? Ludo to mám prax. Tak dajte to Ludovi, chcem to. Všetky zábery zabierávaj. No dajte to Ludovi, ak chcem vidieť, ak mu to ide. Počkaj, on to vytlačí. Jano hovoril, že to nejak dobre vie, tak... Vydal. Ochy trávovi. Ja aj trávovi si vydal. Ale nemám pocit, že by si mal nejaký väčší skill než ostatní. Daj zim! Daj, Miklo. Dominikovi, daj Dominik! Dominik, poď! Dominik, ide! A vlastne oni týmto ani neporušujú pravidla. Ne! Kovači, úplne čistú hlavu. Výborné. Nerob! My sme tak čistí. Tomu ver! Jak sa hovorí, že mám čistú hlavu, vieš? Dominik, pridaj! Dobre! Chladič! O Matejko, Maťo teraz nevieš, že či ti to je príjemné, alebo to týrajú, vieš? Je to v pohode! A nakoniec sa to všetko zvrhalo. Kopec báb skončilo vo vode, jačali, kričali a nič z toho dobre nevzýšlo, akurát chalani sa bavili. Ideme urobiť neprekvapivú oblievačku tábora.
Chceme, aby ste nám dopredu odpustili, aj keď to pozeráte až po zákroku. My veríme, že u vás nájdeme odpustenie. Teraz ešte nám treba nájsť nejakého jedného chalana a ideme na to, takže tešte sa. Ja to budem točiť všetko. Odpada! Dostaneš, kalan! Karina! Ne, ja už som. Babi! Headshot. Nedrhaj ma! Kiku si! Aj Kiku berte! Šikana! Ale jemne, lebo tam je to dno. Jemne. Pekne na močík, ako čajový filter. Teba zabijem! Zabijem Musí tu, takže... Pomaly. Do vody. A na ňu! Alebo žiaľ, viete to dáme. Teraz! Ďalšia! Mamo! Držte ju! Nie, Bože, nie, poznačená! Slepáč! Miku! Zuzka! Zuzku! Tak tam pomôžem si!